Návrat škôlkárov i žiakov prvého stupňa späť do svojich škôl bol podmienený čestným prehlásením rodičov a doloženou fotokópiou negatívneho antigénového testu aspoň jedného z nich. Aj preto mesto Levoča otvorilo minulý piatok a sobotu dve mobilné odberné miesta v kine a v športovej hale. Bola spustená registrácia, ktorá sa už v minulosti osvedčila. Napriek registrácii sme brali aj ľudí nezaregistrovaných, takže na týchto dvoch odberných miestach sme pretestovali cca 1600 ľudí. Priebeh testovania bol počas oboch dní plynulý, no okrem domácich zvýšený záujem prijavili aj Nelevočania. Priebeh dňa je veľmi pokojný, ľudia chodia priebežne, bez čakania. Aj objednaní, aj neobjednaní, všetko vybavujeme. Sú aj rodičia, detičky nechodia vôbec, také maličké to nebolo ani jedno. Rodičia kvôli deťom asi zo školy, hej. Ale učiteľky, mnohé učiteľky prišli. Vyzerá to v poriadku, všetko stíhame. Ľudia chodia priebežne. Ktoré vekové kategórie chodia? Úplne mix. Aj seniori, aj rodičia s deťmi. Došli sme, lebo chlapci by mali ísť do školy. No a naša zodpovednosť je, že chceme vedieť výsledok, či sme pozitívni alebo negatívni, no a chceme chrániť seba aj ostatných tým pádom. Mali sme prevádzku na našej materskej škole na Hermánke, čiže ja pokračujem. Od pondelka potrebujem mať doklad do práce, že som vlastne podstúpila test a dúfam, že budem negatívna. U nás sa otestovalo veľmi veľa ľudí aj z okolia, pretože aj takú ponuku sme dali. S tým, že ten výsledok doslova prekvapil aj nás. Podľa dostupných informácií bol počas obidvoch dní zaznamenaný v mestských momkách iba jeden pozitívny prípad. Následný pondelkový návrat do škôl síce skomplikovala poľadovica, ktorá niektorým deťom najmä z kopcov doslova znemožnila cestu do Levoče, no väčšina sa už školy nevedela dočkať. Zo 139 žiakov prišlo dnes do školy 117, len 10 rodičia vyplnili v tom dotazníku tú otázku A, to znamená, že chcú pokračovať v dištančnom vzdelávaní. Môžeme tak rátať 75-80%. Radosť z návratu do školy netajili tak deťurence, ako aj ich triedne učiteľky. Deťurence, chýbala vám škola? Áno! Tešili ste sa do školy? Áno! A na čo najviac? Na kamarátov. Aké bolo to dnešné ranné zvítanie u vás? Náročné, usmievavé a šťastné. Deti sa veľmi tešili. Ja som sa veľmi tešila. Naozaj veľmi, veľmi. Je to oveľa lepšie byť v škole. Tešila som sa naozaj a to skôr preto, lebo mám prváčikov a tí pracovali úžasne. Ja som bola sama z toho prekvapená, že ako oni vzorne, statočne. Tešili sme sa spolu na tie online hodiny, ale predsa ten dotyk je o niečom inom. Čo hovoríš na to, že si konečne v škole po dlhej dobe? Ja na to hovorím, že je to super. Máme tu fakt dobré pani učiteľky aj pani riaditeľku. Máme tu super. No a veľmi som sa tešila. Chýbala ti škola? Áno. Čo ti najviac chýbovalo z tej školy, keď by si tak mala povedať? Kamarátky. Čo hovoríš na to, že si konečne v škole? Je to tu lepšie, jak doma, lebo tu nám aj pančerka vysvetlí, ja som sa tešila na kamarátky aj na všetkých. Ako dlho ste už mali prázdniny? Ja som to nepočítal, len som si užíval prázdniny. Otázka, chcel by si pokračovať takejto forme vzdelávania? Občas aj, hej. Prečo? Nechcem byť nakazený, ale aj tu je dobré. Doma je to také ťažšie. Čo mi to ťažšie? Tým, že pani učiteľka nám takedy signál nejde a tak. Vyučovanie na prvom stupni sa teda postupne vracia do zabehnutých koľají, čo ale znamená koniec online vyučovaniu pre tých, ktorí zotrvali zatiaľ pri dištančnej forme vzdelávania. Tie deti, čo ostali doma, budú mať už len dištančné vzdelávanie, čiže postupujeme v zmysle manuálu, ktoré nám poskytlo ministerstvo školstva. A teda dá sa povedať, že tie deti už nebudú mať takú plnohodnotnú vyučovaciu hodinu, ako mali, keď bolo online vzdelávanie. Dostanú len formou pracovných listov, buď to cez mail, alebo prostredníctvom rôznych kanálov, ktoré sú dostupné a ktoré učiteľ už má s tými rodičmi odskúšané. To, či vyučovanie na prvom stupni základných škôl bude i naďalej prebiehať prezenčným spôsobom, je podmienené negatívnymi testami rodičov detí, ako aj zamestnancov škôl. Aj preto mesto Levoča pri viacerých súkromných mobilných odberných miestach otvára jednu svoju momku v mestskom kine. Môže sa stať, že niekto sa nestihol otestovať alebo zaregistrovať na to, aby mohol od stredy, teda vzhľadom na tú pozíciu okresu, že sme v tej bordovej zóne,
ktorá potrebuje pravidelné 7-dňové testovanie na to, aby ľudia mohli ísť do práce a tak ďalej. Takže chystáme sa teda otvoriť odberné miesto v rámci mesta. Bude to zase v kine od útorka. Myslím si, že to bude od 10. hodiny do 18. hodiny a v sobotu od 8. do 18. hodiny. Návrat žiakov 2. stupňa, ako aj stredoškolákov, sa zatiaľ odkladá, no po jarných prázdninách a za priaznivej situácie by sa aj títo postupne mohli vrátiť do škôl.